mnoho mojich priateľov, s ktorými som tie drogy bral, už dneska neexistuje. Buď sú vo väzení, alebo sú mŕtvi. Hodnotám, životným hodnotám. To si musím zvyknúť na toto. Znova? No úplne, my si to vystrihneme, takže ideš ďalej. Použijeme si určite čas. Hej, dobre. V mojich 12 rokoch sme sa s mamou odsťahovali do nového bytu, kde som vlastne žil už potom bez otca a matka ma začala nezvládať aj z toho hľadiska, že som sa začal stretávať so staršími kamošmi, partia, kde sme počúvali punkovú hudbu, počúvali sme Sex Pistols, Ten a iné kapely. Naše hesla alebo naše význanie bola žiadna budúcnosť. Zopreli sme sa akýmkoľvek autoritám. Vôbec ma nezaujímali to, čo hovorí učitelia. Vôbec ma nezaujímalo to, čo hovorí moja mama. Žil som si svoj život. Bolo to o tom, kedy som čakal, že skončí škola a niekedy som tam ani vôbec nešiel. A ísť vonku, ísť sa opiť, zohnať si nejaké víno, nejaké cigarety lacné a zabávať sa. Alebo ísť na nejakú antidisku alebo nejaký punkový koncert. V tom čase mi kamoš ponúkol vyskúšať marihuanu. Nebola to pre mňa nejaký nový pojem, keďže som počúval punkové skupiny alebo reggae skupiny, kde títo hudobníci vyznávali fajčenie marihuany a práve, že to bola skúsenosť, ktorú som chcel zažiť alebo prežiť a tak som do toho vhúpol úplne otvorene a s tým heslom, že čo budem môcť, tak to vyskúšam. Takto som žil predtým, vo svojich 14 rokoch ma domov doniesli bezvedomí, kedy som to trošku prehnal s domácou pálenkou a kamoši ešte, že trafili domov, kde bývam, lebo mal som na mále za 10 minút 12 ma doviezli do nemocnice, kde mi urobili výplach v žalúdku a ja som vtedy vlastne si zachránil svoj život. V tom období prišla ďalšia revolúcia, a to v podobe klubovej scény, kde s tým boli spojené aj užívanie nových drog, ktoré predtým sme nebrali, a to bol pervitín a extáza. Tieto drogy sme používali veľmi často. Niekedy sa stalo, že party pre mňa neskončila v piatok, ale pokračoval som celý týždeň, niekoľko dní som ani vôbec nespal, nejedol. Strácal som zmysel o realite, strácal som zmysel o tom, čo je normálne, čo nie a vlastne viac menej môj život sa zo zábavy premenil na to, že som začal sa zháňať len potom, kedy príde znova čas dať si drogu a robil som všetko preto, aby som tie drogy mohol mať čo najčastejšie. To znamená, už to nebol len piatok, kedy sme si vyrazili na nejakú party, ale už to bol stred týždňa, už to bol hoci ktorý deň, kedy sme tie drogy užívali. Keď nám bolo zle, tak sme to potom tlmili heroínom a vlastne namiesto toho, že som kedysi užil jednu drogu, prišla kombinácia tvrdých drog. V rámci klubovej scény sme navštevovali veľké party, ktoré v tom období alebo v tom čase boli na Slovensku. Ja som proste vedel, že tam je niečo duchovné a že ešte je niečo viacej ako len tie skúsenosti, ktoré s drogami mám a tak neviem prečo cestou na jednu takúto party som sa modlil a neviem, čo to bolo, chalani v aute sa čudovali, ako to prišlo, ale proste, či to bola spomienka na to, čo som kedysi počul o kresťanstve. A začal som hovoriť Ježišovi, nech mi ukáže, čo za tým je a nech mi dá nadhľad nad tými vecami, čo sa tam dejú. No a v podstate tá party bola jedna z posledných a naozaj, ako keby bola jedna z posledných, tak som sa tam zdrogoval, bola to kombinácia viacerých tvrdých drog a mal som to problém niekoľko dní rozdýchať. 2 týždne potom, ako som sa modlil modlitbu v aute, som išiel domov z mesta a zrazu som počul hlas, ktorý ku mne hovoril úplne jasne. V ten moment neexistovalo pre mňa nič iné, iba tie slova, ktoré ktoré mi tá osoba hovorila. Nebolo to niečo, ako keď k tebe hovorí človek, ale bol to hlas, ktorý som počul v duchu, alebo ktorý mi rezonoval v mysli, alebo zasiahol moje srdce. Neviem to presne identifikovať, ale viem, čo bol obsah tých slov. Obsah tých slov bolo zvesť o tom, že Ježiš Kristus je pravda, že to, čo sa udialo na Golgotskom kríži, že je pravda a že za mňa vylial svoju krv, aby ja som mohol mať odpustené hriechy. Potom, ako som bol konfrontovaný s týmito slovami, som
sa z tomu snažil ešte vyhnúť, ale bolo to také silné a takto vo mne rezonovalo, že jediné, na čo som sa zmohol, bolo, že som doma padol na kolena a prosil som Boha o odpustenie svojich hriechov. A ako východisko som videl, alebo vedel som, že mám navštíviť pastora miestneho zboru, ktorý viem, že poznal Ježiša, alebo ktorý mal podobnú skúsenosť